vás vítam u dnešného videa z Robloxu a ako ste mohli možno podľa názvu, ak som to tam dal pozdať, som tu aj s hosťom. Čau. A môžem to sa reagovať? A lagujem u Roblox. A po dlhej dobe tu máme ten Roblox. To môj mi šupe. A on má 766 tisíc, ale ja mám auto za 750 tisíc, takže... Otvorí sa to? Pohodne. Otvorím to ja niekedy? Ja idem po teba do väzenia. A jo. Bude mobil, spávam, ľadujem mi myška, nevadí, dávam scout. To mám nadsvičené, letíme, mne sa nechce zvinúť vrtulník, lebo mi to laguje jak hovínko. Sakra, nič z neho nespadlo. Som si myslel, že to bude aspoň... Robím otočku 180 stupňov. Kamo, stoj! Stoj, vidím ťa! Nie! Ja som si asi sám zostrelil vrtulník, alebo ja... Kamo, on je tu fízel! On je tu fízel! Čím sa pristáva týmto? On je tu fízel! To je debil! On si ho odvez. On je tam bol. Dobre, idem. Nepotrebujem pomôcť. Mám taký nad tebou. Ja viem, preto vidím. Idem. Idem rýchlo. Mám lagy, jak... Neviem čo. Vyššie chodu! Nie, vyššie ho, vyššie! To laguje, dobrá vyššie... som to dvoch najnižších barákov na svete. Keby niečo, vyššie sa ide Ečkom. Ale to laguje, preto svoj búram. Však jojo. Kde si? Ty si tu nak? Prečo mi tak trasie tá kamera? Prečo mi tak strašne trasie? Ja mám lagy. Kamo? Vyzvihni ma. Kamo, však ja tam nemôžem naskočiť. Môžeš na môj to fakt ne... Čo robíš? Kamo, ja tam som jak húste. Asi za péro tam vysím, alebo ja neviem. To vyzerá fakt divne. Ja tam vysím asi za... Kamo, vedieť, čo tam? Kamo, ja si tam tak trieskam držku o všetko. Ja si tam tak o všetko trieskam. Ako je mi to, čo mám robiť? Zbúram. Kamo, tebe to teda fakt laguje, tak ti poviem. Čo to peklo, mne obraz vynechal asi opäť snímku alebo toto. Ale ja tu fakt asi vysím zadík, alebo ja neviem. Kamo, nenabúravaj do toho. Ja to neobím naschvál. Čo robíš? Ja to ukazuje, že som kdesi vzadu, mimo ostrova, kde tu. Potom sa objavím, že búram do budovy. Toto ľudia, tak toto bude retardované video, takže mega. Kamo, ako mám rýchlosť, čo sa mi točí tá vrtula? 2 km za 100 km. Ty to vidíš rovno za mnou, že? Ja vidím, že mne tá vrtula stojí na mieste. Že sa netočí. Ježiš. Hele, mohli by sme ísť ako aj vykrádať. Hele, ja idem vykrádať. Ja pristávam. Čľup. Ja akurát spavnem auto a ty čľup. Jako Bobek to zapila. Mám, už mi to predstavol lagáva, už mi to nepáči. Ja si na to zavedem program. Jo, a tunak Dragon Studio TV kanál budete mať dole v popisku tohto tunak. Tak na obidvoch mojich kanálov je úplný Bobek, nič tam není. No ale tak budete mať, neviem, ktorý tam dám kanál, ale nejaký jeho kanál budete mať dole v popisku. A tá loď akurát... by mal za pár dní niečo výsť. Alebo možno rok, za rok. Neviem, jak to bude robiť. Boha, prečo som výsť? Jo, proste 4.1.2022, prvé video. A neviem, prečo si tam všetko zmazal, mal si tam aj Minecraft, som s nami. Tak ja neviem. Vieš, ja som na všetkých videách mal copyright za porušenie autorských práv na intro.
A jak mi tedy z vás hovoríte, že to nejde, neviem, jak ale mi to YouTube označil, že mám copyright na intrach. Kam si šiel? Ja som teraz pri klube. Tak som úplne na opačnej strane mapy, koľko spomalí. Idem ho akurát vykradnúť. Super zločinec. A ide do toho klubu, aj keď viem, že sa odkiaľ asi živý nedostanem. Neviem prečo, ale rozmýšľam, že by som si stiahol CS-kou. Ja neviem hrať strieľačky. Že by som si stiahol CS-ko. Na... A s Lambertom by sme natáčali CS-ko. A ja mám taký Fortnite. Ja som ten, ktorému seká Minecraft, seká Roblox, spadne Fortnite a CS-ko mi nejde ani stiahnuť. Tak to je super. Kámo, ty si... Ale ty ani nechceš byť niekedy vtipný, ale si... Ja nechápem. Ja iba hovorím to, že... Som o sebe tú realitu, čo sa mi naozaj stáva. A video niekedy na mobile, videa na YouTube, lebo mám niekedy v rozlišení 380p. A to toho, aby som mal Full HD. Ja mám Full HDčko. Ale ja tam mám také ale efekty, ale ja tam mám ja. Také efekty práve, že čo z toho Full HDčka robia 408. Ja mám tam no, proste také efekty. Ja ti to poviem takto. Ja si na mne YouTube v nastaveniach niekedy sám upraví nastavenia videa u nejakého tvorca a namiesto toho, mne to tam ukázalo, že to má zapnuté vo Full HDčko a vyzerá to ako keď som mal 385. Jo. Poď rýchlo. Palaj. Oha, čo je? Naučíš sa tu na normálne sprintovať? Palaj. A mňa to dá tak, že som ešte nech sypol. Počkaj, kým ty to tu povykrádaš, ja idem po jednu vec. Zmotuje ten diamant? Nie, idem si po jetpack. Ale tak... A mňa dať, keď s tým lagmi vyzvinem v tom... 2000-ky. To mi to ukazuje, že mám, som už vyzeral asi 5 diamantov a ukazuje mi to, že mám stále 600 korun. No doplňa sa mi tá hápka. No, aspoň tak. Už, ale zase mi to ukázalo, že mám 6000-ky. Vole, to je... Počkaj, nejaká je to. Počkaj. Rúžová, žltá, zelená, biela. Rúžová, žltá. Rúžová, žltá, zelená, biela. Rúžová, žltá, zelená, biela. Počkej, mám, že im to podala. Hej, teraz už som sa ja doplietol. Rúžová, žltá, zelená, biela. Počkaj. Tak nie, tam v druhom ročníku. Rúžová, žltá, zelená. Nie, že rýchlo, potom ma to zarazilo do zeme. Jo, počkaj, počkaj, počkaš tu. Idem si iba po kartu a tak si môžem získať môj jetpack. Tak asi, okazujem. Je to bordel. Ty budeš si nebrať kartu, ťa to vyhodia. Jo, zabral som si kartu. Idem. Teraz by sta... Teraz ak nechcípnem, mi stačí ísť na letisko, kde si vyzdvihnem ten jetpack. Čo sa to stalo? No. Aspoň, že tak. Dobre. Mám tu kartu. Ja idem. Poď, zlomené nohy a čutám. Poď, poď. Poď, zlomené nohy. Tak, ok. Dobre, ja aj, idem. Doma. Aha, tento na tento vrtulník s raketami šetríš, však. No, ak je chovím. Lom. Nejdeš radšej ku mne, nejdeš radšej ku mne. Dobre, no sa nejako dostanem. Kámo, ja neviem, prečo máš ty také lagy. Hele ľudia, toto bude tak strašne retardované video. A ty tu trieskaš skláves okolo. Ja som tady štíkaš, kedy vyletí. Kámo, počkaj, ja otváram teraz dárek. Ja si ho... O, nejaký Frozen spoiler som získal. Nejaký ľadový spoiler som získal. Prečo som nezískal to legendárne auto, na ktoré je šanca 2%? Prečo? Dárek čo otvoril? Hej, tu padajú po celom meste dárečky.
Ty si ho môžeš buď otvoriť rovno za 30 alebo koľko robuxov, alebo si počkať, kým si nafarmíš na to nejaké XPčka. Ja som si na to nafarmil XPčka. Koľko XPčka? Nie, to sa nezbiera ako normálne XPčka, to sa zbiera ťažko. A musíš tam nazbierať 100 XPčok, ale je to dosť ťažké ich tam nazbierať. To nie je ako normálne XPčka. Dobre, ja idem na to letisko, asi po ten jetpack. Asi idem asi pre nejaké malé položky, ani neviem prečo, ale počkaj, tam idem. Ok. Počkaj, ja idem dosť... A nie, takto. Jo, Roblox po celkom dlhej dobe, ani neviem ako, už je to dlho. Ja som po celkom dlhej dobe zapol vôbec nejakú hru konečne. No však. Ja si nájde policia, ja sa po... Ak tu priletel čokoľve, tak to zletelo. He. Okej, okay, ja som teraz momentálne... Ja mám vrtulník. Ja neviem, mám vrtulník. Okej, okay, berem Erko, dám. Pán. Out. Mám jetpack, ja som si... Ja som získal akože achievement až teraz za jetpack, keď ja už ho mám dosť. Ja som jednomu, ja by som to povedal kamarádovi, skôr nie, skôr ku... Náhodnému týpkovi domov, myslím, že bol to nejaký malý chalán a moja mama sa poznala s jeho dedo, takže sme boli u nich v chate, jo? Na návšteve, ja som tam bol prvýkrát. Hej, keby niečo, sa, keby niečo, majú... hej, počkaj, keby niečo, furt YouTube. Jo, oni tam majú Xbox, jo? Jo. Ale my mali ovládače. Čo? Oni mali Xbox, ale skratili ovládače. Proste idem si zahrať Xbox. A na čom budeš hrať? No s rukou. To mi pripomína vedia s kuprami. Hej, čau, mám jetpack, aha. Ale bohužiaľ sa musí nabíjať, keď ho nepoužívaš, takže... Ja si ho teraz nechám pekne nabiť, poď. Niekde. Kamo, ty to budeš... Choď do diamantu, či tam... No, tučím. Či tam trafíš. Pred tebou je obriad cedula, bacha. Kamo, tebe to laguje. Dobre, poď. Furt rovno. Kamo! Ne, naozaj. Nechci povedal na mňa svojom počítačom, ty tam môžeš hrať čokoľvek. Ja. My sa laguje Minecraft, laguje v... Počkaj, okej ľudia, toto retardované video by sme mohli ukončiť. Ak nie je Fortnite, Facebook mi takisto laguje, najľahšie a najľahšie, môžem ukončiť video. Zo začiatku laguje tak moc, že to mi nezťahujú lovko. Môžem ukončiť video? Môžeš ukončiť tak akorát. Ja vám ďakujem, že ste sa dívali na toto retardované video, čaute.